Pekne vás všetkých pozdravujem, dneska priamo zo Serede. Bola som na jednom domčeku, kde máme podnájom dvojizbového bytu. K domu samozrejme prislúcha aj záhrada, ktorú môžete plne využívať. No a ako to vyzerá už vo vnútri, tak to vám prezradí moja 3D obhliadka, ktorú som pre vás pripravila. Poďme sa spolu na to pozrieť.